Ты что тут так? За этим вот. Я перчера, ну. Нафиг, иди. За мурки был. Так по черт, надо. Добре. Добре. Určite tam nemení, všetko je ok. Potišie týchto. Dobre. A tohto by som mohol zabiť, nie? Tohto s tým vipom. Mal by byť na schodoch, si myslím. Tak, dobre. Máme killy a ideme do piči. No nie, mám piči, ideme preč. Prečo mi toto furt vyjadzuje? To bol jaký tutoriál toto, tento killy, chlapci? Ten je môj. Dobre. Už ide. Dobre, nice, mám ho. Hej, nikto není. Ej, clear. Dobre. Ej, clear, by the way. Náhoda. On sa schoval proste za schodmi, chápeš? To je jaký trash, týpek. Ja tu budem stať a dám mu jednotku. Sú tam traja a všetkých troch zabijem. Tak to je jeden a ideme do riti. Why are you running? Tak a teraz sa otočíme. To sme fakli sme to, hej? To sú boli fake stepy, chlapci. Fake stepy. Učte sa. Len... Povedzme si na rovinu. Mohlo to byť aj lepšie asi. Ale vyhrali sme kolo, nakoniec. Dobre, sapneme voice chat. Ukáž. Možno sa ukludnili chlapci. Začnete hrať či nie. Tak, mutujem si týchto dvoch, 50 a skúsime rushnúť Bčko. Áno. A mal som to. Mal som to, ale táto hra je nevybalancovaná a proste AUG je strašne silná vec. Je to tak. Tak. Skúsime ten palec znova. Tam vždycky niekto pušuje, takže by sme ho mohli teoreticky zabiť. Kevin, kurva, jak sa to volá, neviem. Nechcem si pozerať svoj skin. Nechcem, aby toto vyhodzoval ten tutoriál jebnutý. Na kojenom streame vidíte týpka s mekom pušovať mid. Jaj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 
Proste čavo, čo robí mi povedz? Ja mu najebem. Urobil som chybu, že som si oný odmutol. You're such a fucking hoe, I love it. Skoro som mu dal hlavu. Run. Jeden na mide. Alebo skôr na šorte? Čaká na mňa chlapec asi, čo? A mám čas, mám čas. Viem, že je na šorte. A pozerá asi... A ty? No. Hector? Tak.
Ajajajajaj, skúsil som, počul som ho, ale nerál som to dobre. Mission failed. We'll get him next time. Nemal som granáty, keby sa mal som smoke alebo dačo. Nemal som nič proste. Opa. Čo, kde mu jebe? Čo, povieš, že na šorte a čo bude na sajte? Môže byť? Peťáci zasratí. Kámo, prečo som... Jak to, že nedostal hlavy?